Tak, poďme to skúsiť, čo to urobí teda. Dáme si refresh. Možno je tu ešte niekde nejaká sranda. A, už sme live. Dobre, super. Ako, ono je fajn, že ono to ide, hej, ale teraz zase sa mi tam pokazila jedna vec. Toto? A máš nastavené ani? Máš nastavené tej? Niečo sa načítava. Dobre, super. Máme, máme. Takže ešte toto vyriešiť. Akože je to fajn, ale no, a k tomuto sa vždycky musím nejako dopracovať. Ale bolo by celkom fajn, keby to aj išlo. Nevadí. No, každopádne viem, že teda funguje, nahráva to. Takže poďme do toho. Shall bring victory. Nie je zrovna ideálny štart, ale však sa budeme, ne? Nič.
Charge, roll! Au. Nič, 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 takže... Dobre, Dragonfire Potion, Arcane Intellect. A tak nech je sa si zaujímať ďalšieho Cowboy Kurýra. Možno z neho padne ďalší Cowboy Kurýr. Dobre, chváme si Elona, ďakujem pekne. Mind Control, Kabalchemist, jasné. Chceme kartičku. Ďakujem. A poď. Tiri-da-di-da-di-da. Tiri-da-da-da. Da-da-da. No čo vyhodíš? Poď, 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 poď. Je to 5 damage. Vážne. Musíš ako do srandy, alebo... Dobre, no, tak... Musíme to skúsiť. You wish to live forever. Či nepopne Hex. Tak áno, tak by spravil celkom hovadinu. Aj takí ľudia sa dokážu nájsť. No. Kámo, ťažko, čo? Neviem ako ty, ale... Kámo, hraj niečo, lebo ty kým urobíš ťah, tak ja budem mať 80. Ide hrať. Hehehehe. Kámo, to nemyslíš, že ani do srandy idem to hovadiť. Čo ti dáva? Vôbec. Nemôže mysleť vážne ten človek. Right away. Díky. V tomu ver. Veľmi dobrý dobrý. Job's done. Nejsem si tým moc istý, hej, ale... Chlapec si vyhádzal. Dva neviem čo. Počkaj, jak sa to volá? Ešte tu není. Tie lighting bolty, alebo čo to je? Feral Spirit. Dajme tomu. Charge. Neviem, či to bol zrovna najideálnejší ťah. Once upon a time. Drink the power.
Plotino sa mi celkom teraz hodil. Nehovorím, že nie. Tu nejaké karty, alebo ja neviem čo máš. Alebo nerozumiem tvojmu deku. Ale práve som si to potvrdil, nerozumiem tvojmu deku. Strašne rýchlo vyhádzal všetko. Pochybujem. Bolo to, že daj 4 damage a zasa môžem si Jade Golema, hej, to už dal 2 preč. Toto už je tretia weapona. Chlapcovi veľmi si gratulujem k tomuto objavu. Neviem, čo mi otočím Facebook, ale na to, že chodí. Dobre, no, ako... Vôbec neviem, čo mám s tebou robiť, no. Mne sa páči Downs. Sa to hýlujeme. Môže byť. Deal 2 damage. Right away. Že... Beriem, že Pirate deck je celkom silný, hej, ale to je dobre tak akurát na Variora. Na Shamana by som to nehral, ja osobne. Niekomu sa s tým možno dobre hrá, neviem. Tomu Pirate decku som ja osobne neprišiel na chuť. No. Takže chcem robiť jednu strandu a dúfam, že ten človek nemá... Nemá... Jak to povedať... písmenka, to má Hex. Dobre, no, chlapec to asi vzdal. Wow, pripravil som auta. Uvidíme, čo chlapec vymyslí, aké to nevymyslí on, tak to vymyslím ja. To je Shadow War Dead. Takže bude to vejsť a... Za 3 many hodiť... Na plochu Nefariana a Azor Drakea. Čože... Takže kámo, keď nemáš Hex, tak to bude celkom zaujímavé. Kámo, hráme.
asi na následne. Death to the Pretenders! By the light! Easy game. Easy. Akože môže. Mne išlo hlavne o to, aby som proste si urobil tú srandu z neho. Že ja to najberiem tak tragicky, vieš? Akože dostalo by ma jedine teraz, keby mal takže lavašok a takne si spell damage-ový totem, hej? Akože to by bolo zapadenie. Au. Let the games begin! Death to the Pretenders! Right away! By the light! I'm sorry, bro. Dobra, to sa dalo, to bolo to.